Dobrý deň, dneska vám ukážem, ako sa dá hrať na NHL 2005 na jednom na jednom bránku, pozrite. Je to výborné. Keď nechcete hrať ako zápas, no tak si hrajte toto a mám ho trošku nakrivo a ide to o to, že môžete si vybrať, či chcete ísť na 2 minúty alebo na 5 gólov, alebo také, viete ako. A tomuto brankárovi sa dá dať moc na nič. Góly. A som iba začiatočník na tomto tu. Neviem vôbec dať góla. Práve že ani vôbec. Jak vám to povedať, neviem. Takže keby som mohol dať, a vidíte, ja už som dal jeden gól. Mali by ste to mať vo Game Modes a uvidíme sa ešte aj na zápasy týchto hier, lebo mám moc málo pamäti a vymážem dačo a uvidíte to na YouTube. Kamoš Majský. Pozdrav sa. Ahoj! Dovi! A teraz sa už skončilo. Viete, že môžete si vybrať ako chcete. To máte jedno, to máte vo Game Modes. Môžem vám to ešte aj ukázať. Ja hrám na PlayStatione, takže by ste to našli iba. Dáte si Game Modes, dáte si aj Sport. Dáte si tuto, dáte tento a tu si vyberáte napríklad tohoto, ja som si dal šatana a tu si vyberáte, či chcete na 5 gól alebo na čo, dáte si ho v tomto a tu máte či komentárov alebo muzik. Ja si dávam vždy muzik, alebo môžete na 2 minúty a na 5 minút a tak ako komu sa zaradí. Takže budeme sa ešte vidieť na zápasoch hociakých aj na futbalu. Takto sa to zapína, no. S pozdravom Rafael Chromčák. Som rád, že ste sa pozerali na moje video a môžem vám to ešte raz, jak chcete, ukázať. Takže takto sa to všetko a máte hore postup. A takto si počkajte na to. A už potom dáte. Dovidenia, ľudí sa s vami Killer Ravko aj Marion Potyrek. Aj Marion Potyrek tu je. To je ten brankár. Dovidenia.